aby sme mohli lietať a tešiť sa a vôbec fungovať v ďalšej sezóne, musí mať vetroň aj nejaký servis, nejakú ročnú údržbu. Jej systém je samozrejme pre každé lietadlo iný a vôbec tu nejde o to ísť do nejakých hlbokých detailov, ale aspoň sa môžeme detailne spolu pozrieť, ako také lietadielko vyzerá rozobraté a ako vyzerá zblízka. Lebo lietanie nie je len radosť, ale sú to aj povinnosti. A čím lepšie si to lietadlo niekto pripraví, tým je potom sezóna ľahšia. Na každú periodickú údržbu vetrone je samozrejme presný predpis, aké kroky sa musia urobiť a kto to vlastne všetko môže spraviť. My si teraz pozrieme zhruba, ako sa to deje. Pre ľudí, ktorí nelietajú, môžu byť zaujímavé aj pohľady na niektoré časti vetroňa, ako vyzerajú odkrytované a na čo vlastne slúžia. Takže nech sa páči, pozerajte sa s nami. Niečo sa možno zaujímavé dozviete. Tu máme Pegaska v dielni, trup, hore brúškom kabínu, výškovka a krídla. Sem ide čap, tu sa zapája hadica s vodou, keď sú použité baky na vodu v krídlach a pomocný čap tuto na krídlach Pegaskových. No a čistíme. No, výškovica, tuto sa ide šróbik, tuto sa na týchto veciach drží a tuto sa pripája ťahlo na hotelierovú spojku. Všetko vyčistíme, bude fajn. Jeho veličenstvo brzdiaca klapka. Tuto očistíme najmä od mušiek. Takto sa to kúzlo robí. Keďže UVčko je potvora, tak musíme poriadne natrieť krídla takýmto nejakým lakom. Teda nie je to lak, ale taká pasta, ktorá sa zatre do toho handričkami, taký vosk, parafín nejaký a potom sa to jemne vyčistí do úplného handra, že musí lítať do takého hladka. Takže takýmto voskovým lakom pekne krásne si to na krídlo trošku z toho šťúchneme, hop, a potom stričkom to budeme takto pekne rozotierať. Necháme to tak zo 10 minút. Nech to zaplní pôry, trošku to tam vtlačíme a potom to budeme do sucha krásne leštiti. Koliesko je dole, podvozková šachtička je prázdna. Robíme brzdové lánko Bowden, nastavujeme. No a takisto ešte tuto musím ísť na chvost, odbenzínovať tieto veci okolo pätky a potom tam pôjdu nové pásky. Toto tu očistíme. Takže takto to čistíme okolo pätky, ostruhy. A keď to budeme mať pekne čisté od lepidla, tak sa nalepí nová páska, aby aj tuto to bolo pekné. Takže potom, čo treba umýli benzínovým čističom, po páskach špinky, čo treba vodou, naniesli sme tú parafínovú pastu na krídlo a teraz to už leštíme pekne do čistúčka, do hladka, aby sa to tak ligotalo jak psovi gule, aby sa po letadle dobre, fajnovo vzduch hýbal, aby nemalo odpor veľký a hlavne, ako hovorí nemenovaný Ivanko, aby to lietadlo nezačalo húbkovatiť. Čím myslí to, že v tej mojej červenej dáci tamto niekedy nevyzerá úplne takto ligotavo, ale letadlo ligotavé byť musí. Teraz už leštíme najemno, trošku s prítlakom, aby sa ten parafín
ten vosk do toho dobre dostal, do všetkých pórikov, aby bolo lietadličko chránené pred UV žiarením, aby sa po ňom dobre vzduch šmýkal. Máme tu aj miesta, ktoré nepôjdu úplne začistiť, lebo to sú nejaké hlboko zažraté šmuhy od zeme, od pristávania do polí. Po nanesení tej prvej vrstvy je to také šmuhotavé, ale po tom ďalšom čistení, takomto nežnom hladení, to už bude úplne jemnúčko, vyglancované, také ako toto krídlo. Nože keď už toto máme rozobraté, tak si môžeme ukázať, čo toto je. To je nosník, do týchto dierok idú čapy, keď sa lietadlo skladá. Tuto máme ťahla, ktoré sú v trúpe prepojené. Jedným z nich sa ovládajú krídelka, tuto na konci krídel vidíme sa hýbu. S týmto druhým sa ovládajú brzdiace klapky. Sem do tejto ďurečky ide pomocný čap, jeden, druhý. A takto vyzerá v Pegaskovom koliesku brzda bubnová. A takto vyzerá koliesko samotné. Teraz sme si prečítali na gume, že made in Thailand, ale však v Thajsku sa vedia robiť gumy, takže to je v porádku. Až pekne napadlo. No, brzdička na kolečku, fajnová. No a ešte Pegáska pohľadkáme po brúšku, lebo každé zvieratko má rád, keď ho pohľadkáš po brúšku. A teraz treba ešte odkrytovať a vyčistiť všetko v trupe, riadenie, vaničku. Ešte nie sme úplne hotoví. Takými špeciálnymi udelátkami sa to má mazať. Naše krásne pedáliky nožného riadenia. A keď letíte koliesko, máte takto krásne za chrbtom. No super, takže letadličko je pripravené na ďalšiu sezónu. Tuto Pegásek, všetko jak má byť. Paradička. A už môže ísť do búdičky. No a teraz ide teraz letadličko z toho búdičky. Paráda. Tak môžeme ísť lítať na novú sezónu. Tu sa deti hrajú a kto sa hrá, nezlobí.